Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes sa budeme venovať programovaciemu jazyku Processing, konkrétne náhodným číslam. Otvoríme si Processing a vytvoríme si program, ktorý zobrazí na našom plátne náhodné kruhy na náhodnej pozícii s náhodným priemerom, s náhodnou farbou, náhodnou presvitnosťou. Začíname funkciou setup, ktorá sa vykonáva iba raz. Po funkcii setup nasleduje funkcia draw, ktorá sa vykonáva opakovane. Zadefinujeme si premenné, ktoré budeme používať. Oddelíme od seba deklaráciu a inicializáciu. Takže použijeme náhodné premenné typu float. Sú to premenné typu desatinných čísel. Budeme používať premenné pre jednotlivé zložky farby, tak najskôr červená zložka. Ak máte problémy s farbou, medzi nástrojmi si môžete nájsť výber farby a tu vidíte tie tri zložky RGB. Ak je všetko 255, tak vám vznikne biela farba. Ak dáte zelenú zložku na 0, vznikne ružová. Ak dáte aj modrú na 0, vznikne červená. Tu je iný spôsob definovania farby. A tu máme zápis 16-kovej sústave. Takže červená zložka, zelená zložka, modrá, alfa kanál, to je tiež číslo od 0 po 255, ktoré určuje priesvitnosť. 0 je úplne priesvitné, 255 je nepriesvitné. Budeme potrebovať aj x-ovú pozíciu, čiže stred nášho kruhu, y-ovú pozíciu nášho kruhu, polomer alebo lepšie povedané priemer, pretože použijeme defaultný mod pre elipsu, čo je centrálny mod, kde sa udáva stred toho kruhu x-ová a y-ová súradnica a priemer, takže to dáme P. No a teraz sa naučíme novú funkciu, pomocou ktorej vytvárame náhodné číslo. Náhodné číslo sa vytvára nasledovným spôsobom. Tak vytvoríme si náhodné číslo x.
random a udávame začiatok a koniec, až náhodné číslo od 1 po 2. A to náhodné číslo si vytlačíme do konzoly. To sa nám žrebujú náhodné čísla od jednotky po dvojky, po dvojku. Ak by sme chceli náhodné číslo, ktoré by bolo celé, tak musíme ten typ premennej premeniť na celočíselný typ. Hovoríme o tzv. Castingu. Takže nastavíme x, int je celočíselný typ. Dáme si to vytlačiť. Vidíme, že opakovanie nám žrebuje iba číslo 1, pretože to žrebovanie je vlastne interval, ktorý je zľava uzatvorený, takže jednotku vyžrebuje, ale dvojku nikdy. Tak aby sme to vôbec videli nejaké čísla, dáme si, nech nám vyžrebuje čísla od 1 po 4. To znamená, že budú vychádzať čísla 1, 2, 3. Z ľavej strany uzatvorený interval, to znamená, že jednotka sa môže vylosovať, ale štvorka nie. Či nám jedno číslo. Dvojka, jednotka, trojka, trojka, dvojka. Vidíme, že štvorka tu nikdy nevznikne. A druhým spôsobom, ako urobiť ten casting, čiže premeniť v našom prípade typ float na int, je použiť syntax, ktorú sa používa v Java, to znamená, dáme ten typ, na ktorý meníme do zátvorky a vtedy môžeme vynechať túto zátvorku. Ak dáme v zátvorke iba jedno číslo, to znamená, že náhodné čísla sa budú žrebovať od nuly, vrátane, až po štvorku. Štvorka sa nikdy nevyžrebuje. 2, 1, 0. Vidíme, že teraz sa tam objaví aj tá 0. My však budeme používať iba typ desatinný, takže toto môžeme vyhodiť. A ideme nastavovať jednotlivé hodnoty našich premenných. Ideme ich inicializovať. Červenú zložku to bude náhodné číslo po 255. Zelená bude to isté, náhodné číslo po 255. Modrá to isté, náhodné číslo od nuly, vrátanie po 255. A ešte alfa kanál, náhodné číslo od nuly po 255. Teraz x-ová súradnica stredu kruhu. To bude náhodné číslo od 0 až po šírku plátna. Takže použijeme premennú width.
setupu musíme nastaviť veľkosť plátna. Dáme 1000 a na výšku 500 a nastavíme pozadie na čierne. Takže máme to po premennú X, potrebujeme aj Y súradnicu v strede nášho kruhu. To bude od 0 po výšku. A ešte ten priemer dáme, aby bol maximálne 20. Opakujem, že to koncové číslo sa nikdy nevyžrebuje. Dáme žiadny ťah. No, môžeme vykresliť našu elipsu. Môžeme vykresliť náš kruh, pretože necháme šírku a výšku rovnaké číslo. Takže x-ová súradnica, y-ová súradnica, šírka, výška. Ešte si nastavíme aj tú farbu, plň. Takže červená zložka, zelená, modrá, alfa kanál. Mali by sme mať všetko. Vyskúšame si to. A vidíme, že sa nám zobrazujú náhodné kruhy na našom plátne. Ak necháme bežať náš program dostatočne dlho, tak za týmito kruhmi vyplní celé plátno. Končím túto lekciu venovanú náhodným číslom.